Ahojte, vitajte pri dnešnom krátkom videonávode. Dnes vám ukážem, ako si pomocou šablóny vytvoriť na seba nadväzujúci pekný jednofarebný vzor. Čo k tomu budete potrebovať je šablóna s nejakým vzorom, môže byť geometrický, kvetinový, čokoľvek, čo na seba pekne nadväzuje a budeme môcť urobiť taký opakovaný veľkoplošný vzor. Budeme potrebovať Anislon kriedovú farbu. Dnes použijem bielu, bude to veľmi pekné, taký jednoduchý dizajn. Budete potrebovať valček, ktorým to ide veľmi rýchlo a efektívne, a papierovú pasku na prichytenie šablóny, aby sa nám šablónka počas práce nehýbala, aby sme mali vždy voľné obe ruky. Budeme potrebovať mixovat podložku, na ktorú si dáme trošku farby a na ktorej sa veľmi dobre s valčekom pracuje pri nanášaní farby. Pri šablonovaní takéhoto veľkoplošnejšieho vzoru vždy väčšinou začínam v strede plochy, kvôli tomu, že nikdy neviem, ako mi výjdu kraje a kam sa to až ten vzor dostane. Môžete to samozrejme prerátať, ale tento spôsob je veľmi jednoduchý a zistila som, že mi veľmi dobre funguje. Takže s takýmto geometrickým vzorom je dobre začať v strede. Šablónu si prilepte páskou, aby sa vám nehýbala. Pri nanášaní farby valčekom cez šablónu budeme potrebovať trošičku väčšie množstvo farby ako pri šablonovaní štecom, nakoľko tá farba sa vpíja do toho valčeka. Valček si rovnomerne obalte do farby, farbu sa snažte trošku vtlačiť dovnútra do toho valčeka a ona sa potom bude postupne z toho valčeka uvoľňovať na ten podklad a vytvorí tak pekný, tenký, jednoliatý vzor. Pri nanášaní farby valčekom na valček netlačte, najmä na začiatku, pretože ak zatlačíte príliš, môže sa uvoľniť väčšie množstvo tej farby a vzor sa vám popod šablónu rozpije a nebude mať pekné kontúry. Keď sa uvoľní prvé množstvo farby z valčeka, môžete potom trošičku aj pritlačiť, najmä keď budete vidieť, že to proste nefarbí, nejde to, tak pokojne trošku pritlačte valčekom a tá farba sa začne z toho valčeka uvoľňovať na ten podklad. Pri nadpájaní šablóny, vlastne posledný riadok tej šablóny, priložím už na to našablonované miesto a vzor sa mi tak pekne nadpojí a nevzniknú mi tam nejaké nezrovnalosti, bude to posunuté a bude to na seba krásne nadpájať. Takto postupujem pri celej ploche, až kým nezaplním všetky miesta, ktoré majú byť namaľované. Farba po nanesení veľmi rýchlo uschne, pretože jej tam ide veľmi málo. Stačí niekedy 50 minút počkať a na záver vlastne celý projekt zafixujte podľa toho, ako bude používaný. Buď teda použite vosk alebo lak Anislon. Nech sa vám šablonkovanie podarí pekne nadpojiť a vidíme sa na budúce. Ahojte!